Pekný deň vám prajem, moji milí. Opäť som tu s vami, aby som vám predala posolstvo, odkaz od mimozemskej civilizácie z Venuše. 10. kapitola. My sme bytosti mimozemšťania z Venuše. Spájame sa s vami prostredníctvom luminy, ktorá je z našej planéty. Sme vyspelé duchovné bytosti, inteligentné bytosti. Máme podobné telo ako vy, ľudia. Naše tela sú ale jemnejšie, ľahšie a vyžarujeme iné, vyššie vibrácie. Nie sme zaťažení hmotou. Naša planéta je blízko vašej Zeme. Môžete nás zachytiť vašim teleskopom, ďalekohľadom. Zatiaľ sme nedali signál, správu o našej existencii, nakoľko ešte neprišiel vhodný čas. Až teraz. My žijeme a sme pripravení nadviazať s vami spojenie, kontakt, stretnutie. Ale potrebujeme istotu, že nás príjmete s mierou a nie násilím, ničením, zbraňami. Chceme bezpečie a istotu z vašej strany. Ide o vzájomnú dohodu medzi vesmírom a Zemou. Ináč k stretnutiu nepríde. Vy ľudia využívate moc a nadvládu nad vašou civilizáciou. Vladári a mocnári sveta chcú ovládať človeka a Zem. Vám nejde o pokrok, poznanie, spoluprácu, ale ovládnuť vesmír. A to nie je správne. My sme za mier, úprimnú spoluprácu. My vám chceme pomôcť vo vývoji a vo vašej zložitej situácii. Vy si neviete predstaviť, aké katastrofické následky vás čakajú v priebehu pár desiatok rokov. Už dnes je neskoro. Vaša Zem je chorá, umorená, narušená, znečistená, vychýlená z dráhy obehu. Ozónová vrstva narušená, vodstvo znečistené. Ryby zamorené, hynú nadmerným výlovom. Pôda znehodnotená, chudobná na živiny. Počasie extrémne výkyvy. Sopečná činnosť, erupcie, sopky prebudené, činné. Topia sa ľadovce. Myšlienkové vzorce u vás ľudí pomýlené, nečisté, negatívne. Je vo vás zakódovaný strach. Prepukla chorobnosť, mor, epidémie, smrteľné choroby, psychické a srdečné problémy. Celé ľudstvo je choré a v chaose. Nerovnováha v hodnotách ľudskej práce, veľká chudoba a na druhej strane bohatstvo malej skupiny ľudí. Mocní vladári ovládajú svetovú politiku, ekonomiku, súdnictvo, bankovníctvo, kultúru, vedu a umenie. Kde je vaša vôľa, sloboda, demokracia, ľudskosť? Zabudli ste, že žijete na živej planete a že Matka Zem cíti a reaguje na vás spôsob života. My to všetko už dávno sledujeme. A nie je nám ľahostajný váš terajší stav vašej Zeme. Chceme vám a vašej civilizácii pomôcť, kým je čas. Zamyslite sa nad našim posolstvom mieru. Zvážte objektívne vašu situáciu, váš stav. Riaďte sa konečne srdcom a dušou. Vypustite myšlienky a činy násilia a mocichtivosti. Vaše ego je veľmi zaťažené. Nemáte radi kritiku, nemáte radi čistú pravdu.
Ste samý klam a falš, pretvárka, neúprimnosť voči svojmu národu. Politici vašich štátov, mocností sú veľmi zlí. Nezaoberáte sa skutočnosťou, podstatou, dôležitosťou situácie, dianím vo vnútri štátu. Nie ste jednotní, nie ste mieromilovní. Ide vám o prestíž, prvenstvo. Moc preváži. Vaše zbrojárstvo, vojenská technika, jadrové, chemické, biologické, psychologické zbrane sú veľmi nebezpečné. Vy si myslíte, že ich použitím nenastanú katastrofické následky na celej vašej planete? Že po výbuchu atómovej bomby a jadrových zbraní prežije vaše ľudstvo človek? A čo príroda? A čo všetky zvieratá? A čo voda? Ako chcete žiť a prežiť na zamorenej planéte? Následky by boli katastrofické a dlhodobé. My to všetko vidíme a vieme. Preto vás chceme varovať a pomôcť vám. Ale vy sa musíte zmeniť. Vy musíte prejaviť ochotu, snahu. My sme za mier. Čakáme na vašu reakciu, vaše celosvetové rozhodnutie. Prihovárame sa všetkým prezidentom, kráľom, panovníkom. Zamyslite sa nad naším návrhom. Myslíme si, že je to jediné, správne, morálne, etické a duchovné rozhodnutie. Dáme vám čas. My sa opäť ozveme. Dáme signály, správu, posolstvo prostredníctvom Luminy, našej posolkyne, učiteľky lásky a svetla. Je z našej planety a dávno, veľmi dávno žije na vašej planete Zem. Sama chcela pomôcť vašej planete Zem a preto sme ju vyslali s posolstvom na Zem. Dajte jej úplnú dôveru, vážnosť, podporu a uznanie. Podporte ju a ochraňujte v jej poslaní. Miluje vás ľudstvo, zeme. Je láska a svetlo. Mier a láska nech vás sprevádza. Ďakujem za porozumenie a stretneme sa opäť zajtra.